panda, no ako sa cítite? Idete na závod? Dobre, dá sa to. Dobre, tak. Dáte zaspuchnutým chlebom. Dobre. Dobrý deň, pani Monča. Čo otravujete? Pripravujete sa na závod? No, tohto tak ešte raz, dva porazím. No, dokým si ten naštartuje motorku, no dobre, pripravte si motore. Kačka číslo 1. Káčer. Motorka na modrom koni. Pripraviť sa. Počkaj, musíme zastať. Pripraviť sa. Pripraviť sa. Pozor. Štart! Tento si už odpadol motorku. Už má helmu preč. Helmu má preč. Táto tu kričí ako širiga.